Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Rastio Valenc. Rastio, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých. S Rastiou se nacházíme na Diamond Cupu v Žilině. Rastio, jak se cítíš? Tak zatiaľ dobré, všetko vyzerá, jak má zatiaľ. Super kompenzuješ? Ani nie, iba som troška dal dole vodu, troška som nacukril a moc som nemenil na diete, takže pokiaľ všetko vyzerá, jak má byť, tak je OK. A idem podľa toho, čo vidím v zrkadle, tak sa riadím. Je to tvoje první letošní soutěž? Áno, toto je moja prvá soutěž. Proč si vybral práve Žilinský Diamond Cup? Tak, lebo ja žijem v Anglicku a je to moja vlastne súťaž na Slovensku, kde som sa narodil, tak ma to tak, chcel som sem proste vyskúšať si ísť. Přijel ťa sem podpořiť hodne fanúšku? Neviem, či hodne, ale mám tu nejakých kamarátov a rodinu hlavne. Pochlúb sa, kto tady je s tebou, klidne menuj, lidi to zajíma. Tak rodina, manželka, rodičia, nejakí kamaráti, veľa kamarátov tu bude aj so mnou súťažiť zo Slovenska, takže... Pro tebe je to vlastne medzinárodní súťaž, protože teďka žiješ v Anglii. Jaký máš ambice na Diamond Cupu? Budem sa snažiť umiestniť čo najlepšie, tak sú to aj pro karty, takže uvidím, jak sa zadarí. Tak v tom men's fyzik nikdy nevieš, jak sa to môže zvrtnúť, takže... Ja sa jenom zeptám, jaký sú tvoje zatím největší úspechy, ktorý bys rád vyzdvihnul? Tak som overall IBB šampión Natalia Melo. V Anglicku som skončil druhý na Nationals, potom Arnold Classic 7. miesto, Olympia Liverpool 5. miesto, anglické finále 6. miesto, čo ešte tam bolo? Je tam toho dosť, no. Je vidieť, že si ostřelený závodník a ti přeju hodne štěstí, klidne ať ta další absolutka bude tady v Žilině, hodne štěstí. Ja dúfam, že sa zadarí, ďakujem veľmi pekne. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, stojím v Žilině na Diamond Cupu a vedle mě stojí Marek Pavúk. Ahoj Marku. Ahoj. Jak se ti daří? Celkom fajn, som na Diamond Cupe v Žilině, teším sa, že som tu a idem bojovať o nejaké dobré umiestnenie a možno aj pro kartu. Takže tvoje ambice na Diamond Cup je absolútne vítězství? Tak potešilo by, ale sú tu špičkové pretekári, takže čím lepšie skončí, tak budem rád. Jaký sú zatím tvoje dosavadní sportovní úspechy? Tak najlepšie úspechy, čtvrtý na majstrovstvá Slovenska, bol som na England Grand Prix 6, potom Grand Prix Brno, druhé miesto som mal, Mozolani Fitness Cup, tretie miesto minulého roku, asi je to. A na Olympii som sa zúčastnil. Jak ti šlapala letošní príprava? Byla podľa plánu, nebo tam byly nejaké problémy? Tak táto príprava v podstate išla celkom fajn, mohol som nejaké súkromné problémy ako doma, ale som rád, že som to dotiahol do takejto formy. Na Slovensku mi to teraz nevyšlo, skončil som čestne 7. pred finále, ale za 3 týždne som zrobil lepší progres, nie som taký vysušený a v podstate som viac sa snažil oddychovať, aby som nebol vyčerpaný. Pôsobil som veľmi vyčerpanie na súťaži. Teďka sa cítiš líp? Hej, cítim sa fajn a idem si užiť pretek a uvidíme, aký bude výsledok. Můžeš třeba říct, jak probíhla tvoje superkompenzace a odvodňování, cukrování těsně před soutěží? Teraz, no tak můžem, jasné. Nějak jsem extra neodvodňoval, dal jsem si včera ještě nějakých liter tekutin dokopy. Hej. Předtím jsem extrémně odvodňoval, někdy jsem nepil deň vodu už a tak. A teraz liter voda nějak, viac jsem cukroval, tak má nějak nutilo aj piť tu vodu a ma stiahovalo, takže jednoduché cukry jsem dával. Viac som skúšal na večer jednoduché cukry a neviem, uvidíme, jak to ukáže na podiu, cítim sa fajn a vyzerá to celkom dobre, podľa mňa. Prípravu sa deláš sám, nebo máš niekoho, kto ti radí a pomáha ti? Tak máme tým, Spiders tým, a spolu súťažíme už 3 roky, chalani sú aj tu so mnou dvaja, Tomáš Velebir a Tomáš Rícko, nejak spolu to konzultujeme a pripravujeme sa spoločne na súťaže. Skoro všade sme spolu. Máš nejaký vzkaz pro tvoje fanoušky nebo pro niekoho, kto sa bude na tady ten rozhovor dívať? Tak držte nám palce, Spiders Team je tu a ide bojovať o najlepšie výsledky. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, sme v Žiline na Diamond Cupu, vedle mňa stojí Tomáš Rycko, ahoj. Čau, čau. Jak sa máš? Mám sa celkom dobre, je to súťažný deň, takže super už teraz. Takže je to super, tady už si nacukrovaný, plný energie, je to tak? Neviem, či som nacukrovaný, ale plný energie som.
Jak probíhala tvoje superkompenzácia? Ja to nejak nesledujem toto, nejak si to nestrážim tú vodu ani. Jednoducho v deň súťaže prestanem vodu piť a to je tak celé u mňa. S formou si spokojený? S formou som spokojný, je to moja tretia súťaž, takže už je úplne vygradovaná a už to nechám iba na rozhodcov. Po chlupce, kde si súťažil a jak si dopadl? Toto je moja štvrtá sezóna, takže prvá súťaž bola ešte v roku 2014, tuším, že Mozolani Cup v Žiline. Tam som skončil na mojej prvej súťaži 9. Potom ešte je tam kopec súťaží, ktoré nebudem teda všetky menovať, ale taký najväčší úspech je asi minuloročné tretie miesto zo Švédska, teraz tretie miesto z majstrovstiev Slovenska, štvrté miesto z Amix Cupu vo Vranove, aj z Brna tretie miesto mám takisto a uvidím, čo to bude dnes teda. Jaký máš ambice tady v Žiline? Finále. Finále sú také moje ambície a čím lepšie bude vo finále, to tak tým som spokojnejší. Súťažíš ve fyzík, proč práve fyzík? Tak fyzik, pretože sa mi páči ten životný štýl. Kulturistov obdivujem samozrejme, sú to super chlapi, borci, lenže neviem, či by som to dokázal, totiž je to veľa, stojí to veľa peňazí, povedem si to na rovinu, udržať si takú veľkú svalovú hmotu, masu, telo proste. A fyzik je taký, že celoročne môžem vyzerať dobre, aj v zime, aj v lete a dá sa to ľahko udržať, takže. Máš nejaký svoj vzor, ať už na Slovensku, nebo je v zahraničním, nemusí to byť fyzik, ale třeba i fitness model, nebo tak? Môj vzor je vlastne každý človek, čo niečo v živote dokáže a ten, čo robí vlastne to, čo chce a čo ho baví vlastne. Takže takto ja vnímam svoje vzory. Nemusí to byť zrovna z tej sféry kulturistické, ale jednoducho úspešný človek je pre mňa vzorom. To je hezký. Co motivuje tebe? Motivují tě ostatní lidé? Motivuje tě tvůj progres? Motivuje tě úspěch na soutěži? Tak tá súťaž je motivácia, pretože to drží toho pretekára v tej forme a jednoducho má takú motiváciu, aby sa stále zlepšoval, aj ostatní superi samozrejme ťa k tomu donútia, aby si sa stále zlepšoval. No a potom baví ma tento štýl, už 8 rokov cvičím, takže už od toho nemôžem ani opustiť, už je to súčasť môjho života. Mluvil si o tom, že držíš formu po celý rok. Kolik asi kilo máš navrch oproti soutěžní formě třeba 3 měsíce po soutěži? Tak na soutěži mám takých 80 kilo teraz momentálně a po soutěži veľa nenaberám, tak maximálně 10 kilo mám, do 90 kilo viac nie. Ani sa mi to ešte nepodarilo prekročiť, hoci by som sa napchával, neviem ako, jednoducho je tam strašne ťažké tam potom už viacej nabrať. Je Diamond Cup tvojí poslední letošní soutěží nebo ešte pak plánuješ další starty? V jarnej časti je to posledná súťaž a na jeseň uvažujem o Olympii, ale neviem ešte kde, v ktorom štáte, takže uvidím. Tak hodne štěstí dneska, ať sa ti zadaří podľa tvých přání. Ďaká. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, stojím v Žilině vedle Tomáše Velebíra, který bude dnes soutěžit na Diamond Cupu. Tomáši, ahoj. Zdravím, ahoj. Jsi můj třetí partner na interview, zase někdo ve fyzík, jak to, že vás je tady tolik z fyzíku? Víš, ani nevím proč, ale tak za posledné 3-4 roky tato kategorie se to u nás nějak rozrástla, čiže je tu čím akože ďalej, tým viacej chlapcov, aj u nás v klube máme každý rok viacej chlapcov, ktorí chcú ísť práve do tohto tu športu, do tejto tu kategórie, čiže asi práve preto je nás tu toľko. Proč si z fyzík vybral práve ty? Fyzik som si vybral práve preto ja, lebo páči sa mi práve tento štýl, čo sa týka veľkosti, formy, kondície. Vzhľadom na to, že športujem alebo cvičím neveľmi dlho, vzhľadom na to, že keď niektorí kulturisti cvičia nejakých 10-20 rokov a tak ďalej, men's fyzik, treba cvičiť dlhšie, nie až tak dlho, ale taktiež akože treba makať. Sorry. Si fyzik, ktorý cvičí nohy, nebo je necvičíš? Cvičím. Baví ťa nejvíc, nebo ne? Vieš čo, aj áno. Nohy sú podľa mňa jedna časť tela, ktorú treba cvičiť hlavne preto, aby ten
ten šok pre, ten, pre to telo, ten svalový rast nastal a bol ako čím ďalej tým väčší pokrok pri celkovom rozvoji. Jak vypadal tvoj tréning v príprave na Diamond Cup? Môj tréning vyzeral asi takto, že cvičil som 3 plus 1, 2 plus 1 a kardio som cvičil asi tak 2-3 krát do týždňa, bolo to asi takto. Co jídelníček, nemusíš nejak do hloubky, ale aspoň tak, aby čtenáři a diváci měli přehled? Išiel som dosť nízko sacharidovo a bielkoviny som držal veľmi, veľmi vysoko, asi takto celkovo. Si spokojený s formou, ktorou predvedeš na Diamond Cupu? Aj áno. Dúfam, že áno. Dúfam, že to bude celkom dobré. Je to tvoje první letošní soutěž, nebo už nejaký máš za sebou? Nie, táto tu už moja je tretia. Tretí pretek. Pochlup sa, jak si dopadol na těch dvou předchozích? Prvý pretek bol Cup vo Vranove, Patriot Cup. Tam som skočil 7. alebo 8. už teraz neviem presne. A na MSR som skončil tretí v mojej kategórie. Většinou lidi ve fitness mají své fitness vzory nebo idoly. Máš i ty někoho, ke komu zhlížíš, ať už tím, jak se chovají nebo jakou mají postavu? Ještě možná mojím nějakým takým vzorom je Arnold Schwarzenegger, potom nějaký Steve Cook a nějak tak, ale moc ani nie, iba takto, že sú to chlapci, ktorí majú dobrý charakter, dobrú charizmu a tak, hej. Ešte poslední otázka, jaký sú tvoje cíle na Diamond Cup? Moje ciele sú, no tak top 6 by bola fajn celkom a top 3 by bolo dobre. Ja ti popřeju, ať sa ti cíl splní, ať si spokojený s formou a ať si spokojený, když až pak odjíždíš domů. Díky. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházím se v Žilině na Diamond Cupu a vedle mě stojí Petr Košárko. Petr, ahoj. Ahoj. Jak se cítíš? Super. Jak je možné, že se fyzik závodník cítí super před soutěží? Protože si to užívám a neberiem, alebo ako by som to povedal, užívám si to. Žádný drastický odvodňování u tebe není? A bolo trošku, bolo cukrovanie, bolo odvodňovanie, ale toto nie je môj prvý závod a niečo som už pobehal, takže už skôr si to užívam. Bol niekedy z začiatku stres, ale teraz si to skôr užívam. Co si na Men's Physique príprave užíváš nejvíc? Je to tá príprava samotná, nebo pak to soutěžení, kde tu formu prodáváš? Asi to soutěžení a celkovo, keď človek sa postaví na to pódium a vidí tých ľudí a vidí, ako sa môže ukázať, môže sa predať a to pódium je také, to ma naplňa. Jakou barvu budú mít tvoje plavky? Budú rôzne, oranžová, modrá, také kriklavejšie. Proč práve takový barvy? Mal som jeden čas žlté a teraz som zvolil túto farbu a celkom mi sedí, celkom je to fajn. Myslíš si, že je to barva, ktorá by mohla přinést vítězství, nebo na tom tolik nesejde? A myslím si, že aj plavky robia niečo. Myslím si, že aj celkovo ten zovňašok toho fyzika, je to dôležité, dôležitá farba fyzika. Je tam viacero tých faktorov, ktoré proste rozhodujú o tom umiestnení a taktiež tá prezentácia toho pretekára na pódiu. Niekde som slyšel, že nejdôležitejší na fyzik sú vlasy, co si o tom myslíš? Tak to nie je otázka pre mňa, to je pre rozhodcov, ale myslím si, že niečo na tom bude. Celkovo ten fyzik je kategória fitness a je to skôr také, no, že tie vlasy sú OK. Diamond Cup je vlastne soutěž, ve ktoré môže absolútny vítěz získať profikartu. S jakými ambicemi do soutěže vstupuješ ty? Nemám nejaké veľké očakávania, posnažím sa spraviť čo najlepší výsledok a hlavne ako hovorím, som si to došiel užiť a každý pekný výsledok ma poteší. Užíváš to tady sám, nebo máš okolo sebe lidi, ktorí ťa tady podporujú, fandí ti? Mám okolo sebe ľudí, ktorí ma podporujú, dvojdu niektorí, veľa ľudí mi fandí doma, takže to ma veľmi teší a to mi dáva tú takú sílu proste byť silnejší. Prípravu si zdial sám, nebo máš niekoho, kto ti radí vytvářiť ti tréningy, jídelníček? Prípravu si robím sám, a tréningy si robím sám, celkovo som na to sám, takže hádam, to bude dobré a uvidíme, no. Takže vlastne zodpovednosť pak padá na tebe a zároveň úspech je taky na tebe, to je hezký.
No je to v podstate všetko na mne. Ako hovorím, ja si to užívam a neviem, čo by som k tomu viacej povedal. No ja si myslím, že to budeš užívať ešte víc, když vyhraješ, nebo když bude dobrý úspech, takže ja ti přeju hodně štěstí, ať se daří, ať je dobrá forma, ať si spokojený s výsledkem. Ďakujem veľmi pekne.